Mesto Žilina, ktoré pomáhalo počas plošných víkendových testovaní pomocou antigénových testov na ochorenie COVID-19, ruší svoje posledné dve odberné miesta, a to na Hornom vale 24 a v základnej škole na ulici Holého 66 v Žiline. Obe odberné miesta prevádzkovalo s Červeným krížom, územným spolkom Žilina. Dôvodom na ukončenie činnosti mobilných odberných miest, ktoré prevádzkovalo mesto Žilina v spolupráci so Slovenským Červeným krížom, územným spolkom Žilina, je jednak zmena epidemickej situácie na území mesta a jednak uvoľňujúce sa preventívne opatrenia, ktoré sú na území celej Slovenskej republiky. Samozrejme, ak sa epidemická situácia v meste zmení, sme opäť pripravení posilniť kapacitné možnosti antigenového testovania v Žiline. Aktuálne môžu obyvatelia mesta využiť 8 permanentných odberných miest, ktoré sú rozmiestnené vo viacerých častiach Žiliny. Ich presný zoznam nájdete na stránke Ministerstva zdravotníctva. Počas minulého roka malo viacero neziskových organizácií a združení vážny problém so svojím financovaním. Aj napriek tomu, že štát poskytoval podnikateľom rôzne dotácie, na tých, ktorí podávajú pomocnú ruku tým najchudobnejším, sa akosi pozabudlo. Príkladom je aj občianske združenie Bratstvo 7 bolestnej Panny Márie, ktoré vedie pútnik Igor. Tá situácia bola počas korony veľmi vážna, lebo nebolo to krátku dobu, ale skoro vyše roka, a tá doba, ktorú sme museli prežívať tu aj s našimi chudobnými, sa veľmi ťažko sa znášala a dalo sa to ťažko prekonávať, hlavne preto, že znova tá pomoc žiadna neprišla, či od štátu, alebo aj od mesta VUCčka, takže sme museli hľadať náhradné zdroje a spôsoby, ako to dofinancovať a pritom nezavrieť dom. Podľa slov pútnika Igora bol najhorším mesiacom január, kedy hrozilo, že združenie bude musieť svoju činnosť ukončiť. Len vďaka sponzorom a dobrým ľuďom, ktorí podali pomocnú ruku v podobe milodarov, sa tak nestalo. Pritom združenie pomáha chudobným, aby nestratili pracovné návyky, a nie len to. No v prvom rade samozrejme venujeme sa pomoci chudobným. A chudobným takým, ktorí sú na tom veľmi zle, že napríklad nepríjmu ho do domova dôchodcov. Má exekúcie, ostane mu 200-250 eur dôchodku a s tým ho nikde nevezmu. Tak práve o takýchto ľudí sa staráme. A tým samozrejme máme tu, a treba sme to troška ten štýl pomoci zmenili aj v tom, že príjmame aj niekedy mladších, treba 30-40 ročných, ktorí nám pomáhajú s tými staršími sa starať o nich. Aby sa združenie mohlo rozvíjať, no najmä zachovať svoju činnosť, vlastnými rukami si vybudovali záhradku a priestor na chovanie hydiny. Máme tam kozičky, králikov, hydinu a rôzne ešte iné kozy, ktoré aj dojíme a robíme, máme mlieko, syr, máme vajíčka, máme mäso, takže snažíme sa čo najviac sa samofinancovať a ušetriť tie finančné prostriedky práve na tie nutné platby, ktoré sa nedajú jednoducho nahradiť ničím iným, ako sú energie a nájomné. Ak teda stretnete v uliciach Žiliny pútnika Igora, pristavte sa pri ňom, porozprávajte a skúste mu pomôcť, lebo jeho záslužná práca s ľuďmi, ktorí stratili strechu nad hlavou, je najmä v tomto čase neoceniteľná. Kysucké múzeum v zrekonštruovaných priestoroch Vlastivedného múzea v Krasne nad Kysucou opäť otvorilo svoje brány. Ako prvú výstavu, ktorou sa prezentuje, nazvalo prozaicky a výstižne Socialistické Kysuce, alebo Takto sme žili. Návštevníkom, no najmä tým mladším, chce priblížiť najdôležitejšie momenty z obdobia socializmu z rokov 1948 až 89. Môžu tu vidieť rozličné reály a predmety, ktoré sa v období komunizmu používali. Konkrétne sú to všetko predmety pochádzajúce z obdobia rokov 1948 až 1989, ktoré používali obyvateľ regionu Kysúcky, Kysúčania. Sú to väčšinou predmety každodennej potreby, s ktorými sa teda naši Kysúčan žijúci v období socializmu každodenne stretával. Či už doma, predmety ako nábytok, alebo ako na pracovisku, výrobky vtedajších závodov a podobne. Výstava prostredníctvom informačných banerov s množstvom fotografií a dokumentov prináša napríklad aj informácie o hlavných medzníkoch socialistickej éry, ako napríklad o komunistickom prevrate v roku 1948, industrializácii regiónu v rokoch 1948 až 89 a samozrejme Nežnej revolúcii. Neodmysliteľnou časťou výstavy je aj dobový nábytok, porcelán, školské zariadenie či pracovňa Rudolfa Jašíka a mnoho ďalšieho. Je možné k videniu najpoužívanejšie bankovky z obdobia
z obdobia socializmu, ktorú si už dneska mal kto pamätať, ale napríklad rôzne členské legitimácie, ktoré dneska sa nepoužívajú, ale v minulosti patrili povinnej výbave úradníkov a rôznych funkcionárov, ktoré museli byť členmi komunistickej strany, pokiaľ sa chceli pracovať a angažovať sa v verejnom živote. Ale taktiež napríklad prideluje lístky na odber potravín, ktoré vlastne sprevádzali nástup socializmu. Nebolo to ako dneska, že človek prišiel do obchodu a mohol si voľne nakúpiť. Veci základné potreby boli na prídel a vlastne každá rodina alebo jednotlivé dostal presný počet lístkov, za ktoré si mohol v obchode vyzdvihnúť presný počet z týchto základných potravín, či už ryža, múka a ďalšie komodity. Potom sú tu napríklad uniformy, ktoré symbolizovali vlastne tento komunistický režim, či už policajta, zdravotné sestry, pioniera a ďalšie, no a taktiež rôzne predmety dennej potreby. Ak si chcete zaspomínať, ako sme žili, stačí navštíviť múzeum v Krasne nad Kysucou, ktoré túto unikátnu výstavu prezentuje. Problematiku nelegálnych billboardov rieši Žilina už mnoho rokov. V minulosti niekoľko z nich na základe rozhodnutia stavebného úradu odstránila, no objavujú sa ďalšie. Tomu by však mal byť koniec. Vláda totiž dala samosprávam väčšie kompetencie a kontrolu nad ich dozorom. Aj na základe týchto skutočností sa niektorí poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline rozhodli podať návrh, aby tieto nelegálne stavby boli zaevidované a odstránené. My ako poslanecký klub zase sme predkladali návrh na odstránenie nelegálnych stavieb billboardov. Urobili sme tak preto, lebo prišla nová legislatíva, nový zákon, ktorý nadobudne účinnosť presne od 1. mája. Čiže sme to tak chceli spojiť, že bolo z 27. apríla zastupiteľstvo a nech máme veci pripravené. A ten zákon nám umožňuje totiž jednoduchším spôsobom odstraňovať na území mesta nelegálne reklamné stavby. Dáva nám väčšie možnosti. Billboardy a reklamné pútače podliehajú stavebnému povoleniu, no a podľa poslednej kontroly, ktorú mesto urobilo pred rokmi, je z celkového počtu reklamných pútačov na území Žiliny viac ako 30% z nich nelegálne postavených. Podľa najnovších informácií vieme, že okolo 30% stavieb v meste je nelegálnych, týchto billboardových. A my by sme práve chceli urobiť to, aj to sme navrhovali mestu, že treba urobiť teraz taký masívny záťah, aby bolo vidno, že sa chceme v meste vysporiadať s touto agendou. Vyčlenili sme peniaze, ešte potrebujeme dostať peniaze na novú pasportizáciu. O tom bola diskusia, aby sme popísali všetky stavby aktuálne, ktoré sú, lebo tie pasporty sú staré, ktoré existujú. Väčšina nelegálnych billboardov je postavených na súkromných pozemkoch. Nová vládna úprava počíta s tým, že samosprávy budú môcť kontrolovať aj tieto stavby. Ten zákon nám umožňuje vysporiadať sa nielen s nelegálnymi stavbami na mestských pozemkoch, ale s nelegálnymi stavbami aj na súkromných pozemkoch. Tam sa tam obchádzal doteraz ten zákon. My sme nemohli vstúpiť na cudzí pozemok a túto stavbu riešiť. A teraz už to bude možné, to je jedna vec. A druhá vec, že ten zákon nám ponovo umožňuje rozhodovať v meste aj o stavbách, ktorým už bolo dané stavebné povolenie. Oni dostanú teraz štartovaciu plochu, všetky aj tie, ktoré boli na dobu neurčitú povolenia, budú na dobu 3 rokov a to mesto môže prehodnocovať, že či tu tie reklamné stavby ďalej chceme alebo ich tu nechceme. Podľa schváleného návrhu mesta bude prvým krokom opätovná kontrola všetkých billboardov a reklamných pútačov na území Žiliny. Po jej vyhodnotení bude môcť stavebný úrad rozhodnúť, ktorú stavbu odstráni. Novinkou však bude možnosť, aby tieto stavby nahlasovali aj samotní obyvatelia mesta. My teraz chceme urobiť a postupne zbierať od ľudí súpis tých nelegálnych stavieb a aj podľa tých starých pasportov overiť si, ktoré sú aktuálne, ktoré nie. A dáme okamžite návrh mestu, že tieto chceme požiadať, aby ste predložili stavebnému úradu, aby sa mohli odstrániť. Žilinskí futbalisti potvrdili v semifinále slovenského pohára rolu favorita a postúpili do finále, keď po výhre v Košiciach pomere 4-2 zvíťazili aj na domácom Trávniku. V prvom rade treba sa tešiť z toho, že sa nám podarilo dostať do finále a po tom výsledku v Košiciach sme mali trošku uľahčenú situáciu a tým, že sme na začiatku zápasu strelili 2 góly, tak ja si myslím, že sme už potom dokonca kontrolovali tú hru. Ale treba priznať, že aj v Košiciach, aj tu Košice podali sympatický výkon. Východisková situácia nebola jednoduchá, prehrali sme už ten domáci zápas, ale myslím, že sme urobili dobrý zápas. Aj potom, čo sme už v 15. minúte prehrávali 2-0, tak sme sa vrátili do hry, dali sme kontaktný gól,
Škoda toho tretieho gólu, ale ten bol naozaj pekný zo strany Žiliny. Potom sme mali takú dobrú fázu, dobre držanie lopty, niekoľko striel, veľkú šancu Pačindu, takže mohli sme prikrašliť ten výsledok, ale v závere sme ešte dostali jeden gól, aj keď ten už nič neriešil. Žilinčania vstupovali do dnešného duelu s pohodlným náskokom, ktorý ešte prikrášlili. Po góloch Ďuríša, Byčahčana, Mysloviča a Kapralika zvíťazili 4-1. Chceli sme aj dnešný zápas vyhrať, vôbec sme nekalkulovali, že máme nejaký náskok a sa nám to hneď podarilo už vyhrávať v skorých minútach a potom Mesto chceli už udržať. Hostia však bez streleného gólu zo Žiliny neodchádzali. Čestný úspech Košičanov zaznamenal skúsený Erik Pačinda. Hlavne ten prvý zápas sme odohrali doma celkom slušne, aj keď sme dostali 4 góly, ale keby sme trošku lepší výsledok uhrali, dnes by sa nám hralo trošku možno jednoduchšie, ale so Žilinou tieto kvalitný super patrí do top 3 na Slovensku, takže s nimi sa hrá ťažko a my sme hlavne nezachytili dnes ten úvod, neviem, už v 4 minúte bolo 2-0, čiže s nimi sa to hrá ťažko, aj keď sme znižili potom, ale oni z toho už postražili, sú kvalitné mužstvo, takže ja im gratulujem, že idú ďalej. Košičania predviedli aj napriek jasnému skóre kvalitné výkony. Spokojnosť vyjadril aj hlavný kormidelník. Som rád, že ste si to všimli, lebo naozaj 10 ligistov ostalo za nami. Hej, a myslím si, že aj my, aj Banská Bystrica urobila dobré meno v druhej lige. Pre moje mužstvo to bola dobrá skúsenosť. Sme radi, že sme sa dostali tak ďaleko a mohli sme zohrať 5 zápasov s ligovými mužstvami, čo veľmi dobre otestovalo mužstvo a myslím si, že to bude dobre do budúcnosti. Žilinčanov teda čaká finále. Súper vzíde z dnešného zápasu medzi Banskou Bystricou a Slovanom Bratislava. Pre nás bola ako prirodzene chuť sa dostať do finále, lebo že vždy sa to podarí a tento ročník chlapci dobre pracovali a v líge sa nám to trošičku pokazilo, ale v tom pohári sa nám podarilo dostať do finále. Treba sa z toho tešiť. Finále slovenského pohára je naplánované na 19. mája. Predtým však ešte z verencov Pavla Staňa čakajú duely proti Trenčínu a v Trnave. Od 13. oktobra sa hráči OŠK Baník Stráňavy nestretli na futbalovom ihrisku, kedy sa poslednýkrát súťažne predstavili stretnutí proti ŠK Belá Dulice. Stráňavci ešte pokračovali v tréningu v 6-člennej skupine a od záveru roka netrénovali. Prvýkrát sa tak hráči stretli tento rok na ihrisku 20. apríla, keď už sú povolené skupinové tréningy. To je také oživenie, to je pokropenie živovodov. Každý, kto ten futbal má rád, tak mu to strašne chýbalo. Chýbalo to aj mne, chýbalo to chalanom. Boli sme spolu v kontakte a jednoducho už každý, kedy to konečne začne, nechceli sme, boli sme celí netrpezliví, takže sme strašne radi, že to môžeme, aj keď vrajím, nie je to plnohodnotný tréning futbalový, pretože trénovať po šestich môžete maximálne robiť nejaké individuálne herné činnosti a malé hry môžete robiť a nejak udržiavať ich v nejakej takej minimálnej kondícii a nejakej pocit lopty, aby mali jednoducho takto ich tu držať a uvidíme, čo prinesie najbližšia doba a ako budeme môcť trénovať. Strašne by sme boli radi, aby to bol už normálny tréning a hlavne chceme vedieť, čo bude, že či má význam potom trénovať, až náhodou zase nestopnú. Verím tomu, že to tak nebude, že jednoducho tá situácia, aj tí zodpovední ľudia k tomu pristúpia, že jednoducho nemôžeme zabiť ten amatérsky futbal. Musíme nejako sa z toho vysporiadať. Hráči mali individuálne plány, ktoré tréner sledoval či plnia. Preto sa dá predpokladať, že kondične Baník na tom nie je zle. Napriek tomu však začínajú opatrne. V podstate začíname s citom, hej. Nemôžeme to nabehnúť na kondičný tréning. Snažím sa tieto prvý a druhý týždeň zľahka, pocit lopty a v podstate také znova nabudenie sa do toho tréningového procesu. Hráči individuálne tréningy nezanedbávali, to potvrdil aj stredopoliar týmu Tomáš Ďuratný. Udržiaval som sa, keďže mám športového ducha v sebe, tak v podstate som chodil behávať, ale bolo to skôr také na individuálnej baze, čo je trošku smola,
a až to tak nebavilo, keď je človek v podstate v nejaké partie. Ďuratný prezradil aj to, s čím majú hráči najväčšie problémy po návrate do tréningového procesu. Dlhá absencia sa odzrkadlila. Pôvodné tréningy sú zatiaľ také dosť kostrbaté, keď nás tá lopta trošku fackuje aj na takomto teréne, ale v podstate sa do toho dostávame a vžívame sa zase do toho kolotoča. Stráňavak si prešli aj hráči ochorením COVID-19, našťastie s ľahkým priebehom. Pandémia úbytok v týme Jána Jančiho nespôsobila. Pribudol nám jeden ešte hráč z Ukrajiny, ktorý tu pracuje. Strašne chcel hrať futbal, tak jednoducho sme ho získali. Momentálne je síce v práci, takže ho tu nemôžete vidieť. Takže dal som príležitosť aj hráčom z dorastu. Sú tu traja hráči z dorasteneckého družstva. Takže snažíme sa ten káder udržať a aj ho udržíme. Nemá nikto záujem, že by chcel skončiť kvôli covidu alebo kvôli nejakému zdravotným problému. A všetci sa tešia na to, až môžeme zase začať hrať. Hovorí sa o možnosti dohrať jesennú časť sezóny a na základe toho rozhodnúť o postupujúcich a vypadávajúcich. Je však stále možnosť dohrať sezónu aj formou anglických týždňov. Je taký, že to je nefér v podstate, keď niekto hral doma so silným v podstate alebo vonku so slabším. Nebolo by to také fér. Myslím si, že by nemal nikto postupovať ani nikto zostúpať. To je v podstate môj súkromný názor. My sme kvázi amatéri, čiže streda, nedeľa by to bolo veľmi náročné. Niektorí chodia do roboty, tí starší, tí mladší v podstate študujú. Takže myslím si, že toto by nebolo dobré riešenie.